Čaute, ja som Sklernob a vítam vás pri ďalšom natáčaní z hry Five Nights Freddy's. A som tu spoločne s Kenenom. Ahoj! A rozhodol som sa teraz natočiť hororovku, takže neviem, ako nám to pôjde. Teraz sme si skúsili jednu hru, poviem takto. Posrali sme sa. Áno. Tak, dávajme continue. Dobre, ide prvý. Takže začínam. Kenen. Dobre, continue. Tak pri 3 AM zatvor ľavé dvere. Dobre, ako sme sa dozvedeli. No, som si neuvedomil, koľko. No, dobre. Počkaj, asi teraz by sme nemali nič robiť ani. Aha, shiftom zatvorím. Ctrl, veď som ti to pomôcť. Jak idem odtiaľ preč? Normálne, daj dole. Tak. Aha. Tam, kde máš dole. A jak? Dozadu. Aha. Čo to bolo? Na ten nos klikni. To ma inšpiruje. Lol. Ja sa budem celý čas pozerať tak. Ty nevidíš, čo je dole? Nevidím. Ja nikam nechcem kúkať. Vedeš, na 3 AM musíme zatvoriť tie ľavé dvere, inak nás vystrašiť. Dámy a pánové, my sme proste hrali a na 3 AM som sa išiel pozrieť do lava na dvere a vlny normálne na nás vyskočil. To je on. Ten Bonnie, tá čika, ten Freddy. A ostatní sú asi chlapci, to viem. Oni zomreli. Dajte nám potom do komentárov. Umiel si to. Ja sa to učím trošku. Naši tu utopí. Ešte 2M, aby sme zavreli tie ľavé dvere. Ja nikam nechcem vstúkať. Ale ja som vôbec nepočul ani tie zvuky. No, buďme poticho. A to mali byť ako kroky, vieš o tom? Aha. A my sme ani jedno z toho nepočuli. Čo bolo? A ja som vlastne v tejto hre maličké dieťa, ne? Aha. Povedaň áno, a ja mám pocit, že toto je tvoja nočná mora. Podľa mňa diváci. Ale ja chápem, ako by sa vám mohli normálne vyzbehnieť v dome zjaviť nejakí roboti, ktorí sú zlí. Ináč áno, teraz už dávať bacha. 2 AM. Nikto tam nebol! Neotváram. Zatvárame. Ja neotvorím. Musím. Naspäť. Kontrolu za seba. Nemusíš klikať len tam pod hubičkou. Ty koko, dámy a pánové, toto bude. Na. Ja som úprimne trošku posratý. Nehovor. Ja nechcem otvoriť. No a musíš, inak sa nedostaneš nikam a môžu ťa napadnúť z druhej strany. To je zatvor. Zatvor! A drž trošku dlhšie dvere. Ja už to nikdy neotvorím, takže koniec dvere. 3 AM! Ne, ma preč! Aha. Čo to bolo? Taký jebalý Freddy, ktorý by ťa nemal zabiť. Ach. Nemal? Si si istý, že nemal? Zatvor dvere! Ja nie som posratý, len trošku. Ja neotvorím nikdy. Nikdy neotvorím. Dobre. Ideš. Preč? Tak idem. No a zase bavno. Ja nechom. Zatvor. A už to nikdy neotvoríme, takže koniec vy... Ne, to je trápne. Koniec vyučovania. To si urobujem, ty taj pazú. Počuješ to? Som to niečo počul pri mne. Otvoriť. Dobre, choď rýchlo preč. Teraz za seba sa pozri, za seba. Sa ho teraz daj za seba.
Ne, doprava a rýchlo zatvor dvere. Chcelo povedať dolo. Chcelo povedať dolo. Dokoľkej mám vydržať? Do sa zájem. Ešte 2 hodiny, že? 2 minúty. Doľava, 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 zatvor dvere, hneď! Ne, to nerob. Nesíš ma. Nechcem to hrať. Ja to nechcem hrať. No, musíme. Ty si ma prehovoril, ja som to nechcel hrať. Ja som chcel natačiť radšej niečo iné. Dobre, ne, otvor. Dobre. Za seba. Čo to robí? Chcem zatvoriť. Dobre, dola, doľava. Tak rýchlo zatvor, rýchlo zatvor. Ja... Neotváraj mi druhýkrát! Ešte, počkaj, minúta, ne? Otvor dvere. A choď, rýchlo doľavej, doľavej, dopravej, dopravej, dopravej! Rýchlo! Zatvor! A neotvor už. Neotvor. Či? Je to dobré diváci, že by to nemali otvoriť? Ja neviem. Skúsme vydržať do všetci, ale viem, čo sa stane. A mám pocit, že zomreme. Alebo vyhráme, to je jedno, ale... Lebo prežijeme, Kanada. Au! Blíka ti obrazovka. Otvor! Prečo? Musím ma otvoriť. Kurva, ideš ty, ja už to nechcem hrať! Ja to zvieram! Nie! Som tak posratý úprimne. Ja chcem... Môžem zatvoriť dvere od izby. Dámy a pánové, toto... Toto bolo radšej krátke ja video. Posratý. Ešte jednu hru si musíš ísť aspoň. Nech to má aspoň 10-0-1, nech máme to tak. 10-0-1? 10-0-1? To si myslím vážne? Ne, robíš si piču. Takže ja sa schovám za stoličku a ty hraj, okej? Čo? Ty zavolec! Ne, ja to nechcem. Diváci, nám už je stačí, že sa obidva vylatali pred nej hre. Nie, ešte raz ideš ty! Ešte raz! Áno. Ty sa vylakáš tak či tak ja, jo? Musím, nechváci oni podľa, latýra! Ja otýram, keď tak nezabudnite ho ma nahlasiť, prosím. Report. Prečo vás pozerať na seba? Počkaj, teraz by sme nemuseli nič robiť teoreticky, takže máme pohodičku. Nie. Áno. Všich zo zadu ťa môžu napadnú, ne? Nemôžu, napadnú, iba sa tam zjavia. Ale to nebude zase... Počkaj, ne, napadne sa potom Freddy. No? Ale veľký Freddy. No? A potom tak sa budeme pozerať dozadu. Ale tak nebude zaživné video, vieš, keď ešte 3 minúty a... Tejnočka, ja sa snažím byť. 2 minúty a... Ticho, ja proste vypočítam. 2 minúty a 1 sekundu ešte a máme speňaženie video, ale nemôžeš do konca videa robiť len toto. Už som chcel len... Porík šopá, ty lopka, čo? Ale, dámy, to je pokrok. Dámy a pánové, prepáčte. Ja dnes nejdem spáť úplne. Ja, ani ja, čo ti poviem na to? Čo ti poviem na to? Ne, ja som niečo... ja budem úprimný. Niečo som počul. Niečo som počul. Ne, ale ja som vydržal dlhšie než ty na to. Ja som vydržal do 5 hodiny. Ja nevydržal si do 6 AM. To je pravda, ako. A ja som myslel, že dáš pekne 6 AM. A ja som si to myslel, no do pien na zvenáme. Mám pocit, že Five Nights Freddy's... To je čika, ne? Tá žlta, ne? To bola tá žlta, ne? Áno. Dobre. Ale ak vieš, čo sa urobí ako chybu? No. My sme mali zasvietiť, ona tam čakala, keď určite zavrieme dvere. A ja som už... Ja som posrat. Ja som za chvíľku asi pocikám. No. Ja radšej budem stále zatvárať dvere hneď, ak tam dojdem. Potom nech ich otvorím, rýchlo idem zabehnúť, potom sa potrem za seba. Potom sa pôjdem z domu. A pomáha podľa teba to tu ťuknutie mu na nos? Ba, určite, ja do toho to ťuknutie. No len teba, nikto akurát nadnáti, ty kokos, ne? Nie, dvajem. Ja sa dávim, ja potom aj bojím. Ja som posratý. Ja musíš to furt dovariť. Stresuješ ma. Nie, nie, dáš. Počkaj, čo robí X? Nie. Aha. Nie. Ešte musíme vydržať 11 sekúnd necelých a máme 10.01 video, som šťastný a nemusíme to už hrať nikdy. Nikdy, yeah.
Ja nepočujem žiadne zvuky. Dobre, buďme obidva ticho. A zvuky dáme na najsilnejšie. Ne, ty kúpe. Ne. Ťa niekto tam vystraší a úplne to začne húčať. Ty to hlasnejšie sa zabijem. Ale aspoň počuješ. Stíš to, stíš to. Nie, aspoň počuješ, počúvaj. Nič. Vidíš? Počuj si to? Za tebou, za tebou. Počuješ to? Ja som to počul. Ja som to počul. Sú tri hodiny. No super, teraz tam je voní. Nebude. Ticho! Nie! Musím počuť zvuky, či on tu išla. Tak počúvaj. Tak ja tu nie som. Ja som sa čarovne vyparil. Tak som zohrať. Keď počujete nejaké zvuky, tak prosím vás, napíšte mi, že v nejakej minúte, potom si to pozriem a budem pozorne počúvať, že kedy tam budete zvuky, ja mám pocit, že tam oni vás oplamali. Podľa teba si dá prácu to napísať? Čo? Podľa teba si to dá niekto s tým prácu ti do komentárov napísať presný čas a že si počuli, ten počul tam zvuky, že mohli sme to vyhrať, ale písať to sa. Koľko to počúvate? Zvuky, ak sa my zvlakneme. Mhm. Čo si ve? Jo. To je nejaké divné. Mhm. Aspoň Bonnie nech nás už vystraší. Ja aj ty chceš, aby to čo najrychlejšie skončilo? Ne, čudujem sa, že 4 AM a ja stále zatvorím iba dvere. To je pravda, ale ja som vydržal do 5 a robil som žiadne blbosti. A ja som to hral poprvýkrát. Počkaj, ja mám pocit, že som niekto. Prečo toto hráme vlastne? Prečo si ma prehovoril? No neviem, to som nejakú takúto tú hororovku. No, smutný. Ja neviem. O 3, 2, 1... Počkaj, som fakt počul... Vystraší nás! Teraz! Ja som fakt počul nejaké zvuky. Čo? Toto je čudné. Toto je čudné! A ja zvuky. Nemám zapchaté uši, ani oči, ani neviem čo. Opováš sa. Ja chcem ísť tam. Vedem! No, naposledy na 5-ke nás vystrašili, takže ak vydržíme ešte do 6-ky sme... Hej, to by mohlo byť dobre, keby sme vytvorili sorry, ticho! Sorry, že v každom dielu sme spravili jeden deň. Ticho! Dobre. No to je čudné. Niečo je to, že prečo sa tak moc bojíme. Aha. A to je len hraža. Dnes nikto z nás nebude spať. Toto je čudné. Neboj tam tí malí Fredovia. Už dlhú dobu. Ticho. Je to prvý level, ten má byť najľahší. Tak... Áno, oni sa tam zjavovali, keď si ty hral a už sa ani raz nezjavili. Od teraz pri mne. Nezdá sa ti to trochu čudné? Tak ťa napadni veľký Freddy. Ne, ja keď sa tam... Čo? Dali sme to! Yes! Kámo, ja mám úplne skočené ruky, takisto jak ty. Ďalej, pánové, dali sme to. Kámo, aspoň na jeden diel, tak... Dali sme to. Kámo, ja som... Ak sa vám... ...tochtný. Ja som šťastný. Hovor za mňa. To šlaka, ty brďo. Púha, my sme to dali. Čo je? Nejaká malá minihra, kde by sme sa nemuseli ani vylakať. Nebudíme sa vôbec zlákať a ty sa tu posereš. Ja ve to myklo. Dobre, dámy a pánové, ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber. Zdieľať. A napíšte vám, aké to bolo. A my sme sa fakt pri tom zlákli. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber. To môže dať 2 hodiny, ale to je do našej toto noci. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite like a odber. A vidíme sa pri ďalšom videu, kde mám myšku. Doma. Kámo, ona ti zmizla z myška, lol. Tak čaute. S Kenanom sa lúčime. Čaute. Uhú. Bye.